Ahojte kamaráti, v dnešnom videu vám chcem predstaviť novinku, ktorá bude v našej ponuke a budú to gely energetické od slovenskej značky Endurance. Tieto gely sú skvelé, pretože majú vysoký podiel sacharidov. Jeden gel obsahuje 75 gramov a obsahuje až 45 gramov sacharidov. Budeme mať 4 príchute, bude tam aj príchuť, respektíve bez príchute bude jeden. No a budú aj gely, ktoré obsahujú vysoký podiel kofeínu. Jeden bude mať až 130 mg kofeínu a druhý bude mať 65 mg kofeínu, čiže to úplná paráda. Počas výkonu, ako keď ste napríklad cyklisti, keď ste nejakí turisti, horolezci, ako ja napríklad dneska som si vyšiel na ľadový štít a mal som takisto so sebou tieto gely, pretože ak idete hranu, ak si ho dávate, ak ste v tých pásmach anaerobných, tak telo využíva práve glykogén ako zdroj energie a keď vám ten glykogén dojde, tak vás vypne. No vás vypne, ešte keď sa k tomu vysolíte, keď nemáte elektrolyty, prídu krče, varovný signál organizmu a ste finito. Hej? Takže tieto veci určite nepodceňujte a pokiaľ sa venuješ takýmto vytrvalostným športom a aj zároveň si aj hrábneš na nejaké svoje dno počas toho výkonu, tak zaraď do suplementácie gely a taktiež Iso Power Energy, je to jontový nápoj, ktorý obsahuje elektrolyty a to kombo je vynikajúce. Si pozri na našej stránke bodynutrition.sk, tam sú rôzne balíčky aj pre cyklistov, hokejistov, pre ženy, pre mužov, takže sme vynovili nové veci v našom e-shope, tak verím, že si vyberie každý športovec niečo pre seba. Naše výrobky sú overené, sú vyskúšané a sú testované hlavne, hej. Čiže všetko pochádza z dielny športovcov, pretože my vieme, čo má kvalitný doplnok a účinný doplnok obsahovať. A tak sme aj tieto vlastne naše výrobky vyskladali a využívame tú synergiu látok v celej rade Red Edition. Takže vidíte, že my sa na športovcov nehráme, vážení, my sme športovci a všetci, ktorí sú v našom týme, to môžu potvrdiť. Takže ahojte.